povedz niečo, usmievaj sa si v zábere. S hradom v pozadí. No, teší ma to, že sa niečo podarilo. Nie som sama. Uraz tisíce. No, mám tu jeden notebook, jednu kabelku, ale... No vidí, oni hneď tam majú tú tlačovku, dole, a už asi aj to skončilo. Teda briefing, aj, tu to organizátor? Nie, ale že... Ja aj zvykle som to. Thank you.